suha i Jurika. Hej, tak to same ruto prekosí. Hej, zemak ju po prešporku nosí. Pôvodných 199 eur na pouhých 99 v tejto chvíli dostávate krásnu panvičku, tomu si môžete nádherne pekne doma piecť. Milí priatelia, no poďte objednávajte, vidíte, že krájame o 106. Tieto nože, sada nožov, ktorú v tejto chvíli vám ponúkam, sú špeciálne určené nože na to, pokiaľ vás niekto nasere, aby ste ich jednoducho hádzali kadeľakšie po všetkých vašich blízkych. Takže krájame a môžeme aj hádzať. Napríklad takto, pozrite sa, hádzame nože, hádzame nože, poďme, posledná záverečná zľava dňa. V tejto chvíli Torst vám ponúka po krásnych nožoch, hrncoch, miešačoch, CD systémoch tieto krásne utierky ako absolútny bonus k vašej objednávke. Milé dámy, poďme, voláme, to je naozaj špeciálna ponuka. Toto musíte mať doma, poďme na to, voláme, teším sa na vás, no tak čakám na vaše telefonáty. Poďme na to, niekto tu krásne znie, volá, áno, vy voláte.
Zatiaľ nevoláte, nevoláte, poďme, volajte, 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 halo, volajte, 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 volajte. Dobrý deň, prosím vás, neviete, prečo mi nejdu prehrávať na tomto prístroji CDčka od Misky Oňovej, od Mafia Corner, od Tavajtera? Takže som tu, poďme na to a preto objednávajte najnovšie CDčka. Martin Jakubec, Marian Čulko, objednávajte, objednávajte, objednávajte.